Čaute ľudia, ja som Terry a vítam vám pri dnešnom videu a dneska si upracujem moju izbu, napríklad ako toto netreba, toto, čo je proste toto, ja neviem proste. A proste to všetky veci si upracujem. Prvú vec som si upratala toto. Lebo tam je najväčší bordel a bude to najlepšie, to bude najjednejšie. Takže poďme na to. Ešte predtým sa poďme prezliecť. Takže ja som si vybrala takéto tričko. To je, že... sakra, počkať. Tam je napísané, že Sunny. A potom obyčajné rifle čierne. Takže, počkať. Takže sa idem obliecť. 3, 4, up. Už som prezlečená. Som si ešte pripala takto debilinu. Počkať. Takú tu... Počkať. Je to má oči, sakra. Tu. Tu má oči. To je z toho... Artura. Bez asi tú rozprávku Artura. Tak to je taká svietica blosť. No a ja si už idem upratovať. Tak, iná vec, čo si vždy dávam, je... Ja to vždy dávam si to len teraz. Dáme si blush. Si to nikdy nedávam, preboha to teda hrozne. A preto si to nikdy nedávam. No to je jedno, potom si to robím. Highlightera. A si dám... No, to dám. Počkej, to som zrkadle. Počkej chvíľu. Mám to na kútiko očí. A špiálu, to si nikdy nedávam. Lebo neviem. Vrátil som späť. Tak samozrejme pečenie, voňavku. No. A uvidíte potom. A teraz idem si asi účes. Tak zoberieme si štípček. Nejaký randomácky. Napríklad ďal. Napríklad tento. A potom urobíte hopala. Počkajte, to neviem teraz urobiť. Tak, no urobíte, že hopala. Máte to. Počkať. Zaviem pozrieť. Ja som sa videla pozrieť tam zrkadlo. To vyzerá zozadu. Moja ofinka. Čmyknem. Neviem robiť. No a ideme si ešte uložiť ten môj stôl. Ideme si ho zorganizovať. To nie je myšičky. Mám. Neviem to. Nice. Mám písmu. To je písme. Vás to nestanem to na debatovej. No, nezmaravaj. A písme to tak. Posledce. Vyzvala inú čak, nikto musí. Tak, to je vec. Tak, to je vec. No to počkej. To je vec. No písmy. To je to. Samo to všetko robiť. Na ten počkej. A to. A čo píšem, že... Ahojte. Ja som... Je to vlastne. No, takže. Ideme na toto. No, mám voskovce. Nádherné. Než tento šupel. No tohoto. Tu mám nejaký stojan na mobil randomný. Tu mám ďalší zošit, kde neviem čo robím, počkaj. Ježiš, áno, tam som robila takto blbosti. To ešte iné, že robím niekedy. Wow, takto. Takto a to je všetko. Áno. No, tak. A tam sem. Potom tu nejaké highlighter a brush tu. Niekoľko keď sa pásku oboj stranu. To nemá robiť. Tak. Úplne to.
Proto má taký príbeh, počkajte. Takže ja som bola v Paríži a ja som si tam kúpila toto, že na kľúči, viete, také úplne malé, takéto. No, a my sme to stalo 4 €. A potom k tomu nám dali zadarmo proste toto. To je ty vole, počkať. To je takto vysoké. Ja neviem, proste pozrite. Úplne maličká, proste. A je to vystavené. Ja to si tu dám. Dojde, keď som ozvem, keď to doupretujem. A ešte. Disko. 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 Tak ja idem. Tá. Už tu je. A idem sa napiť. Logika. Už som popila. To čo tu mám? Dobre, že nepodáme sa ako dementi. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, zanechajte like, odber a pa u ďalšieho videa.